prípade, že potrebujete požiadať o recept, postupujte tak, že kliknete na okienko žiadosti a tlačítko Vybaviť žiadosť. Žiadosť o recept potvrdíte kliknutím na okienko Žiadosť o recept na nasledujúcej stránke. Opäť overíte e-mailovú adresu a požiadate o odoslanie kódu. Kód vám príde mailom na danú zadanú adresu. Verifikačný kód si buď teda opíšete, alebo skopírujete a vložíte do daného pola overenia kódu. Kliknite na Overiť mail. V prípade, že mail už bol použitý, osobné údaje sa vám načítajú. Zadáte aj poisťovňu, aby sme správne vystavili recept na poisťovňu, ktoré je poistenec poistení. Potvrdíte súhlasy so všeobecnými zmluvnými podmienkami a s ochranou osobných údajov a kliknete na tlačidlo Pokračovať. V nasledujúcom kroku sa ukáže sumarizácia a samozrejme okno na vpísanie požiadavky. Napríklad prosím o predpis Air-Use tabletky. V nasledujúcom kroku potvrdíte súhlas a kliknete na Objednať. Tým pádom nám príde do systému požiadavka o predpis lieku. Upozorňujeme, že takýmto spôsobom možno požiadať len o predpis liekov medzi dvomi plánovanými kontrolami, a to pri dlhodobej liečbe, na ktorú je už pacient nastavený. V prípade, že potrebujete do liečby pridať novú liečbu, alebo sa jedná o situáciu, kedy ste dlhodobo neboli na kontrole a liečba nebola medzi tým kontinuálne podávaná, nie je možné týmto spôsobom vašej požiadavke vyhovieť.